na vodu, čiže treba tam meniť pravidelné veci, ktoré sa meniť majú a ten motor vie vydržať celkom veľa kilometrov. A povedz mi teraz nejakého rekordmana, Dacia Logan, ktorý sem niekedy zavítal na servis, koľko má kilometrov? Rekordman, áno, je to na veľkú fanfáru, mal som tu pani, ktorá jazdila veľmi po Slovensku, nebudem hovoriť jej povolenie, lebo je celkom morbidné. Vyrábala kvetiny do pohrebných ústavov. Ale tá pani najazdila, mi ukazovala fotku, mala 625 tisíc kilometrov s tým, že na motore vymenila len alternátor a vrtuľ na ventilátore. A olej, že je to A samozrejme olej, ale to sú bežne spotrebné veci.